Pekný deň vám všetkým želám. Dovolte mi poďakovať sa za nádherný večer, plný emócií a ženskej sily, ktorý som mohla zažiť vďaka vám a podeliť sa s vami o tento krásny pocit. Spoznala som tu príbehy mnohých výnimočných žien a som nesmierne hrdá na to, že na našom malebnom Slovensku máme toľko úspešných dám, ktoré sú nielen úspešné vo svojom odbore, ale zároveň sú láskavé, ľudské a vtipné. Moje obrovské ďakujem patrí aj pani Rehákovej a celému tímu ľudí, vďaka ktorým môžu ženy v rôznych oblastiach ľahšie kráčať cestou, ktorá nie je veru vždy bez prekážok. Moje najväčšie ďakujem patrí môjmu manželovi za jeho celoživotnú oporu, podporu, lásku aj starostlivosť, ktorú prináša nielen do našej rodiny, ale aj do nášho podnikania. Vždy som vedela, že čokoľvek mi život prinesie, keď bude po mojom boku stáť tento úžasný muž, nemôže to dopadnúť zle. A preto som veľmi šťastná, že stál po mojom boku aj pri tejto výnimočnej udalosti. Moji dvaja synovia a ich mladé rodiny sú neopomenuteľnou súčasťou tohto krásneho ocenenia. Ich podpora, nekonečný humor a tvrdá práca sú pre mňa nesmiernou radosťou a inšpiráciou. Ďakujem našim zamestnancom, ktorí sú súčasťou našej rodiny a ktorí s nami prežili zostupy a pády. Bez ich poctivej práce by som tu dnes nemohla stáť. Moje najsrdečnejšie ďakujem patrí všetkým vám, ktorí ste mi poslali svoj hlas a vyjadrili mi tak svoju podporu. Pocit radosti z ocenenia je podporený ešte stále veľkým množstvom gratulácií, ktoré prichádzajú ešte stále a sú plné žičlivosti, ktorú mi posielate. Veľmi si to vážim. Dovolte mi aj oplatiť sa vám sľubom, ktorom sa vám zaväzujem, že naša spoločnosť bude prinášať vám do vašich domácností ten najsladší džem, aby aj váš život bol naplnený sladkosťou ovocia života.